takýmito dýkami sa do nášho kraja snažili dostať Turci. A potom ich zastavil odvážny Taras Vaňuk. Kto? Taras Vaňuk, rodák z Krivého. Sranda. O ňom som ešte nikdy nepočula. To sa nečudujem. Stalo sa to pred 400 rokmi. Aha, tak to si budem musieť doštudovať. Nemusíš. Ja ešte keď som bol študent, tak som si dosť podrobne prešiel kroniku Krivého a môžem ti to všetko porozprávať. Teda tak, to je ponuka. Sergej? A? Prosím ťa, prines ešte vínko pre mňa a pre mladú dámu. Mladá dáma tu pracuje, takže si vínko môže zobrať aj sama, ne? Dobre, idem. Počkaj. Sergej, nesprávaj sa ako vidlák. Nikoho tu nemáš. Nech sa za teba nemusím hanbiť. Choď prosím po to vínko. Kde sme to skončili? Tak myslím si, že sme sa rozprávali o tých lekciách dedinskej kroniky. Aha, takže ty už si to povýšila na lekcie. Áno. Tak to znie lákavo. Nech sa páči. Ďakujeme. Sergej, ja som myslel nejaké dobré vínko. Toto je najlepšie, čo máme. Jablúčkovo-dezertné, Cabernet de Mijon. Tak to nám prines radšej nejakú dobrú whisky. Nevedel som, že ty máš rada históriu. No, budem úprimná. Nemám. Ale ty tak o nej zaujímavé rozprávaš. Ale prestaň. Ale áno. A keď už sme pri tých tureckých dykách, spomínal ti Daliborko, že bol na dovolenke v Turecku so svojou Luizou? A kto je Luiza? A čo? To je jeho frajerka, ne? Jaj, on ti nepovedal, že má frajerku. Ja nemám frajerku. Opustila ma. Sergej, to si fakt nemusel. Ty čo odžubuješ, ha? Jak opustila? O rozchode si nič nehovoril. Ale s niečím takým sa nikto nechválí. Presne tak. Ja som nechcel, aby naši mali zbytočné otázky, lebo je to... Je to ešte čerstvé. Ale... Nemusíš vôbec o tom rozprávať. Ale ak chceš, tak... Ja ťa budem počúvať. Chcem.